Pán Kiš odsúhlasoval Matovičovi celé očkovanie a on vtedy dokonca vytvoril, a teraz počúvajte, on vytvoril, že ekonomická hodnota neočkovaného človeka. A oni boli také sviniari, že povedali, že človek, ktorý je očkovaný a neočkovaný, majú úplnú hodnotu. Pamätáte sa, keď SAS povedalo, že sa pôjdu seniori poslední očkovať, lebo sú ekonomicky neefektívni. Toto je ten prístup progresívcov a na základe pána Kiša a progresívneho Slovenska už dnes rozhodoval Matovič aj o tom, že sa tu robila nejaká očkovacia lotéria, sprostredkovateľský bonus. To boli tie všelijaké šialenstvá za milióny. Toto sme dali aj na trestné oznámenie. Myslíte si, že som bol kvôli tomu vypovedať? Dobre, nebol som. Takže aj toto je jeden z dôvodov, prečo táto vláda nerieši roky 2023 a toto je jeden z dôvodov, prečo Zoroslav Kolár a Právo na pravdu tieto roky 20 a 23 bude riešiť. Vrátane Jaroslava Naďa, ktorého riešime.